Sociálne sestry. Aké reholné spoločenstvo to vlastne je? V roku 2023 oslavujú presne 100 rokov od založenia. Počtom ich nie je veľa, nenosia závoje, dokonca ani habity, žijú moderne a pôsobia vo svete medzi ľuďmi, ktorým chcú prinášať Božiu lásku a budovať lepší svet. Spoznajte bližšie spoločnosť sociálnych sestier. V mnohých oblastiach bývalého Rakúsko-Uhorska bola ťaživá hospodárska a spoločenská situácia. Rástla však angažovanosť žien, ktoré si stále viac uvedomovali svoj potenciál a prínos pri budovaní novej spoločnosti. Jedna z nich, nadaná vedúca katolíckeho ženského hnutia, bola Margita, učiteľka pochádzajúca z Košíc. V roku 1923 založila v Budapešti novú spoločnosť sociálnych sestier. Vyjadrila to takto. Hlboká skúsenosť nášho povolania nás zaväzovala byť tu pre moderný svet spolu s prežívaním podstatných prvkov starobilého rehoľného života. Chcela dať svetu vzdelané a odborne pripravené zasvetené ženy, ktoré budú prinášať Božiu posvedzujúcu lásku a zúčastňovať sa na sociálnom poslaní cirkvi, zvlášť pre dobro žien, detí a rodín. Z lásky k Bohu neopúšťajú svet, ale doň vstupujú, aby pretvárali jeho kultúru kresťanskými hodnotami. Podporovala sestry, aby sa angažovali v hnutiach, kultúre, ekonomike, sociálnej legislatíve až v politike. Ona sama bola prvou zvolenou členkou maďarského parlamentu. Ďalšia sestra vyrastajúca v Košiciach, Sára Šalkaházy, je najvýraznejšia osobnosť sociálnych sestier. Spája v sebe pôsobenie novinárky, spisovateľky, charitatívnej pracovníčky, političky, vedúcej ženského hnutia na celonárodnej úrovni až po obetavú službu prenasledovaným Židom počas holokaustu. Túto pripravenosť chrániť Židov a staré a slabé sestry spečatila obetou vlastného života, keď ju maďarskí nacisti po objavení úkrytov Židov v robotníckom dome 27. decembra 1944 odstrelili do ľadového Dunaja. Jej blahorečenia v roku 2006 tak ešte viac potvrdilo jej osobnú cestu, ktorú vyjadrila svojim motom pri večných sľuboch. Aleluja, hľa, tu som, pošli mňa.